Teď bych dal prosím slovo našemu vzácnému hostu a zároveň spolu hostiteli z Bratislavy, panu profesoru Lenkertovi. To bylo pěkné zakončení. Pána Kogasa. Na úvod si pomůžem dvomi názvami knih, ku kterým mám zvláštní vzťah. Predovšetkým k autorom. O jednom som napísal rozsiahlu knihu a o druhom práve píšem. Vladislavovi Vňačkovi vyšla v roku 1963 kniha s veľavrávnym názvom Ako chutí moc. A Antonovi Hikišovi o 40 rokov neskôr vyšla kniha s rovnako veľavrávnym názvom Ako chutí politika. Všimnite si, milí priatelia, paralelu medzi jedným a druhým názvom. Či sú to skôr náhody, ak by som chcel zostať pri paralelách. Chýba mi už len kniha s aktuálnym titulom Ako chutia média. Som však presvedčený, že publikácia s podobným názvom čoskoro vznikne, alebo už vzniká, pretože média niektorým ľuďom náramne chutia. Nielen majiteľom, lobbystom a kdejakým silným hráčom, ale niejednému politikovi. Mnohí z nich sú nielen labužníci, ktorí si radi na všeličom pohutnajú, ale často sú veľkými kuchármi, manipulátormi, ktorí sú schopní uvariť čokoľvek, kedykoľvek a kdekoľvek. A už nezáleží na tom, či väčšine ľuďom nie je z toho, čo nám naservírujú, dobre. S pokazeným žalúdkom, či obrazne povedané, alebo skutočne, sa ťažko dýcha, bledneme, skrúcame sa od bolesti, napína nás navracanie. Nie vždy pomôžu čaje, kvapky na trávenie, či prechádzka na čerstvom vzduchu. Najlepší recept je, ale však to najlepšie, všetci poznáme. Ale čo? A sa nám z ďalšieho krmenia znovu pokazia žalúdky. Dosť bolo fantazírovania, aj keď hraničiaceho so skutočnosťou, realitou. Hoci manipulátori chtiví pomoci boli v každej dobe. A brucha bolenia bolo tiež dosť. A predsa národy, aj tie naše, ak myslím na český a slovenský, prežili a smetiska sa postupne zaplnili kdejakými skrachovanými politikmi. V súčasnosti našťastie ani pes po nich neštekne. Ale koľko zla nenávisti narobili, koľko životov zničili. A čo dnes? Je to o niečo lepšie? Je to o niečo horšie? A ako to bude o týždeň, o mesiac, o rok? Nechcem byť pesimista, ale myslím si, že nič dobrého nás nečaká. Čo už na tom, že smetiska dejín budú plné väčších i menších vládcov, manipulátorov, nečestných, necharakterných, nedobrých ľudí. Horšie je, že koleso dejín sa bude ďalej krútiť a poháňať ho budú noví chamtivci, z ktorých sa vyklujú ďalší manipulátori a ďalší vládcovia. Dosť dlhý úvod k tomu, čo chcem svojim príspevkom povedať. Vlastne, keby som už ani nič nepovedal, všetci dobre vieme, o čom hovorím. Svetom vládne moc, politika a v závese za tým média. Peniaze v takej či onakej podobe krútia svetom. A to mi dáte naozaj všetci za pravdu, že viac ako inokedy. Nebudem o tom špekulovať, ale dovolím si ocitovať zo spomínanej knihy Antona Hikiša významného slovenského spisovateľa, ktorý istý čas pôsobil v slovenskej politike a bol posledným československým a náväzne na to prvým slovenským veľvyslancom v Kanade. Ako jeden z mála čoskoro pochopil, čo je politika a vycúval z nej, aby mohol slobodne písať knihy a seriózne články. Aj o politike, aj o moci, aj o médiách. Kniha Ako chutí politika píše. Dnešná politika, a to nielen v Českej republike a Slovenskej republike, ale hoci kde inde vo svete, je väzňom samého seba. Jej aktéri, politici,
sú otrokmi každodenných aktivít. O väčšine z nich vôbec nerozhodujú, ale vnucuje im každodenný beh života, každodenný deň času. Sú natoľko ponorení do času, že im neostáva čas si to uvedomiť a aspoň na chvíľu sa oslobodiť. Politika je vytváraním diela, ktoré má ostať aj po smrti autora či autorov. Dielo obdivuhodným, nepreklínaným. Napriek varujúcim úvahám vstupujú do politiky stále noví a noví ľudia. Očarenie politikov navzdory rizikám pretrváva. Pre niektorých je politika iba priestorom na rýchle zbohatnutie. Je to nečestné a odporuje to cieľom politiky, ktoré definoval ešte starý Platón. Nezávidíme tým hlupákom, ktorí sa do politiky doškriabali ako do zlatej bane. Hrozí im veľké nebezpečenstvo, že ich zavalí, alebo sa bezmocne utopia v spodných vlnách, v spodných vodách. Niet horšej nenávisti ako nenávisť sklamaných ľudí a pohrdanie davu z ulice. Skutočne slobodný je človek, ktorý sa dokáže zoprieť času, vie sa povzniesť nad každodennosť, odolať je nástrahom a pokušeniam. Samozrejme, že to platí aj pre politika. Moja skúsenosť, hovorí Anton Hikiš, s politikou a samým sebou v politike svedčí o tom, že uskutočňovať ideály je v politike dvojnásobne ťažšie ako v bežnom živote. Politika napriek nutnej predvolebnej retorike nie je o ideáloch, skôr o pragmatickom vytváraní podmienok, pravidiel hry pre efektívny rozvoj občana v slobodnom štáte. Politika je pozemská činnosť, vec časnosti, kde sa pohybuje medzi mantinelmi. Politik sa nemusí stať darebákom, ale má na to viac príležitosti ako radový občan. Pokušenia politiky prodí práve také mocné ľudské vášne, ako je povedzme lásku, posadnutosť sexom, šport, túžba zvíťaziť za každú cenu, ovládať iných. Politik musí byť naozaj vnútorne slobodný a mať dostatočne pevný právny základ, aby sa udržal v rinku ako človek bez smrteľných hriechov, ako normálny človek. Svedcov v politike nie. Ak sú, končia na popravisku. Toľko Anton Hikiš. A ja dodávam, nie nadarmo rímsko-katolická cirkev prehlásila za patrona politikov svätého Tomáša Morusa. Za absolútne zásady v politike sa platí absolútna cena. Tomáš Morus bol popravený, drasticky popravený v roku 1535. No a cirkev z neho urobila mučeníka. Takže to je patron politikov. Ďakujem pekne. Děkuji panu profesoru Lajkratovi za jeho příspěvek, který se na ta dvě slova vetknutá do titulu naší konference podíval zase trošku jinýma očima z jiného pohledu.